Hello. Ja som si povedal, že keďže to bolo na streame, vám to jasné, hrali sme predvčerom v takejto trojke. A ja ani neviem, ako mám veľmi akože komentovať to, že Rusio Satsuma bude v akcii, tí, čo boli samozrejme na Twitchi a videli to live, tak si môžu vychutnať to, čo v podstate počul len z toho, ako Ruslan rozprával. Tí, čo nevideli a neboli, tak samozrejme teraz to uvidia. Ja pred ním s tým Zorkým, no to je taká veľce ťažká kombinácia toho, čo sa bude diať. Ja som tam len štatista, dobre? To je ako mňa veľmi neriešiť. Aspoň si to môžete proste vychutnať. Jakým spôsobom sa hrá Satsuma. Jakože v podaní. Ja ani normálne, ja budem uvažovať nad tým, lebo ja som práve sedel v tom deadlo, ja som nevnímal ten úvod hry, ja som to vnímal až potom už keď som nebol. Namierené. Pozri ho. To si pamätám. Toto si zrovna pamätám, jakým šialeným spôsobom trafil tú kytinu. Takže bol hneď výkrm, hneď first blood, tým pádom ja mám o to zauradovaný. Takže heal navyše. Samozrejme, chlapci tam šupovali hore dole. Pred mnou tých ľudí už bolo veľa. A ja som sa snažil, no, s tým Zorkým ako keby sa odspotovať len tie sekundárky, akože ak to tam po mne strelalo, to je hold nechuťárna. Samozrejme, bitevka dopredu ísť nemohla a Milo so Smolenskom tiež není zrovna loď, ktorá... Sice on hovorí rád, že chodí do útoku, ale... Realita je taká, že nemusí. Ja som sa snažil... akože ešte niečo na toho Uru prechtíka. No. Tuto Neptun dostal dobre. Ja som na Ruprechta poslal ešte salvu. To si ešte spomínam, jak to po mne všetko chodilo, pretože... Giring ma tam zase nasvedcoval. Hovorím, to je celé špatné. A torpeda išli na Ruprechta, Neptun ešte stále tam niekde žije v pozadí. Ruprecht je dobroca, idú Meky. Videl len od toho dobre trafiť, už máme nabité F-ko. Jak to hovorí Rusi, stačí dobre mieriť. No. Ruprecht down. To aby ste vedeli, tak v podstate má dokopy 11 trafených, pardon, 14 trafených granátov a 73 tisíc damage, 2 killy. No ja som bohužiaľ chcipol na torpedo, som tam videl vytočiť, ja som mal zničený motor. Alebo zničený pohon, alebo nejakú blbosť tej sekundárky ešte do Ruprechta, takže... Bohužiaľ torpedo ma dokleplo. taká netradičná smrť moja, no, že chcipne na torpedo, no to je akože... Kto by to povedal, že zrovna ja na torpedo, že? Každopádne od tejto chvíle sa konečne začína normálny komentovaný replay, už sa nemusím starať o to, že vlastne... Je to také divné, že komentujem niekoho, kto hral za mnou a pred ním som ja. Takže je to tak. Trafený Petro. Len tak za málo. Za ním je Montana. Napravo je Neptun, ktorý bol úplne rozprcený. Tomu sme nehali liter. Jako teoreticky Neptun, keby bol nejakým spôsobom spotnutý, by sa dal doklepnúť. Ja si teraz nepamätám, že Milo tam docoval. Viem, že za nami to bolo takto. Pamätám si, že bohužiaľ to, čo vidíte na tej minimape toho Haalanda napravo, tak ten bola AFK až úplne až pomaly až ku koncu. Sa prebral, takže to dedečko proste je 0 bodov. Toto bola dobrá bomba do Petra. Aj s citadelkou, takže hneď zarátané. Škoda, že ho to nevyplo komplet. Pretože ten broced je úplne fajnový. A to, čo tam stalo zo smoku, je Gearing. Neptun tak nejak prestal. My to bohužiaľ nemáme radar, no, na tejto strane. Som ráta s tým, že Petro bude točiť smerom von, to znamená od neho. Preto je to nadvihnutý výstrel. Je tam. To je číslo 3. USB Trubot. Montanka, ďalší broadside. To keby ste ako...
Ja chceli pochybovať, tak, tak to nejak to vyzerá. Máme F-ko aktívne. Á, Neptún. Neptún je kartón. No. Montanu sme nehali na Montáne. Čo robili toto? Je tam? Lol. Tak, číslo 4. Jako. Jako pekne, ne? Colombo Broadside. Je, toto už si spomínam, keď to hovoríš, že boha, tam je Colombo do Broadside. Hovorím, škoda, a to som ja nevidel, že mu tak utekla Montana, ktorá bola na Broadside. Máme F-ko, ešte nepoužité. Colombo je aktuálne mierne nauhlované. Takže by to mohlo fičať. Rusi čaká na to, až sa to Colombo akože bude točiť. Mierne sa nadvihol. S tým, že Colombo snáď otočí mierne ľavú stranu. To si pamätám, túto šotu a viem, ako aj dopadla. Toto bola taká veľká smola, lebo toto už som bol samozrejme mŕtvy, už som to pozeral a hovorím, že fú. A teraz som aj ten výstrel videl. Myslím, že toto mal byť proste kraken už v tejto chvíli, pretože ako ten Colombo reálne sa otočil úplne ideálne na tie granáty. A ešte to bolo triafané s F-kom, takže škoda. Škoda. Mohla byť zábavinda. Hneď z úvodu. G-Rinč. Ktorý pôjde dopredu. To bola strašná bomba do G-Ringa. Bohužiaľ, my sme ho nezabili, ale patria ho doklepla. To je prdel, ne? Ten gearing dostal 11 litrov, mám dojem, pokiaľ som dobre rátal, 11 000 niečo. Takže úplná šupa. Videli ste, ako vyzerala hra. My sme nemali ani ten Z-čkový cap. Takže tu sa veľmi nedalo ako fungovať. Samozrejme, so Smolenskom pušovať veľmi nechceš. To Yamato tam ostalo vzadu pred tým Hallandom, lebo takú nemá veľmi kam akože chodiť. Eagle sa tam snažil povedzme nalietavať. No a Patria v podstate nás ako keby sleduje tam, kde sme my, lebo NMAci mali obsadený proste stred mapy plus NMAcká lietadlovka, aj keď to Sekiriu, akože to není úplne najsilnejšia akože vec, ale furt je to lietadlová loď. Montanka to dáva pekný broadside. Aj podľa minimapy. Úplne luxusný by som povedal. Toto bola taká smulinda, no. Tu by si to zaslúžil citadelku. To som hovorím, to bohužiaľ. Keď to pozeráte spätne, keď niekto hral vedľa vás, tak je to také iné, že pozeráte sa, že fú, ty vole, ale to mohlo byť dobré. Viem, že tu chcel trafiť lietadlovku a to si pamätám, že ho aj trafil. F-ko. No. A viem, že rozprával, pozeraj, nejak to bude letieť, teraz kúkaj do výpisu. To si pamätám. 1.78 máme teraz, no koľko je 1 šupne? Lebo túto šotu si pamätám. Tak to nebolo ani 20. To bolo 18 000. Tak to je škoda. Sice trafená na hodný ďaleký range, ale... Ale to je škoda. To je fakt škoda. Pretože to F-ko a ten Broadside, tie Sekiriu zrovna... Bola hodne príjemná kombinácia. Montana bohužiaľ len 3 overpeny, aj napriek tomu, že sa mi zdalo, že tam dopadlo nelenže viacej granátov, ale jednoznačne akože ten kaliber tých kanónov je na to stavaný, aby to Montanu fakt akože penetroval, ale zjavne v tomto prípade proste nevydalo. Montanka nám stále proste dáva taký mierny, ale veľmi mierny broadside. Tam ide o to, aby to dobre dopadlo pod dobrým uhlom, tam Montana stále nemá akože snahu ani podľa tej minimapy, to vidíte, že ona nemá snahu proste zmeniť smer. No. Teraz to dopadlo už lepšie. Škoda, že zase nebola citka. Každopádne damage o poznanie lepšie ako predtým. Hneď po výstrele. Destred mapy nám ide Ušakov, odzadu NMAcká Patria, ešte stále nám chýba Yuyang. Ja už viem samozrejme, kde bol podľa tej, lebo to si pamätám. Kde NMAcký Yuyang bol, keďže bol spotnutý na posledný na 3. Takže to je chvála Bohu, Milo s tým Smolenskom, to už sme mu kričali, že treba ísť fakt pre cap, lebo ako nemajú šancu to de facto dokepovať.
ani povyhrávať, pokiaľ sa nepôjde pre keb. Montana konečne akože použila VZD, až neuveriteľné. Tu si pamätám, že hovorím mu, že chod do klepnu, prosím ťa, Ušakova tam zabí, lebo ako Milo to nemá šancu ani vojsť do kepu cez to Ušakova, ani omylom. Ešte cez to lietadlovú loď, a Rusi, že Ušakov je nahlovaný, že proste... Je to naprd, no teraz vidíte Yuanga na minimape. Yuang sa proste vybral zabiť našu lietadlovku. Ja mu hovorím, že na Montanu bude čas, ale ako fakt ten Ušakov nám tam Majla zabije a proste stále Haaland AFK. Hovorím, aspoň mu niečo daj. Takže on to ešte aj F-call, to som aj nevedal, že F-call použil na ňo. No. Skoro 9968, takže to je predsa len odrátaš niečo z tej loďky, takže je to príjemné. Že tá lodička proste pôjde dole, tu už sme sa bavili, že či ho Milo dorazí alebo ne, to sme hovorili, že áno, áno. Takže Milo ho doklepne a Milo hovorí, že ho doklepnú asi aj tie torpeda, ono je tam vidno, ako to tam ide, takže torpeda to vybavili. My sme z úvodu proste dávali kill za killom. Enemáci proste pušli a tí naši vydržali. Ešte stále žije aj Patria, aj Rusy v Satsume, aj Milo. Z 44, aj napriek tomu teda ako keby, že nevidela toho Yuanga a nechala zabiť lietadlovku, tak najväčší prúser je v tom Haalandovi, čo bola AFK celú hru. Ten akože je absolútne out. Rusy už musí prestať prenasledovať, pretože z Brodca idú Patria. Toto sme čakali, že dostane tak zapade. A divaj sa, že za 5. Niekedy tá hra, tie troly, tie šoty, akože na všetky strany, nelen vám, ale aj nemákom. Takže není to príjemné. Toto už bola 20, no, do Brodca idú. To už bola iná bomba. My tu samozrejme ako, keďže Patria sa vytočila, tak my sa môžeme natočiť. No. Pekných 13. Tie dva peny. Montana je stále pred nami. Ešte stále je tam lietadlovka. A ešte stále Patria. No Patria bude musieť prejsť poza ten kopeček, pretože... A, tam sa zasa bičila. Vidíš, to je prasne to. Už to mierne vytáča preč. Tak. Toto sme si ako hodne počkali. Hodne počkali a trošku smulinda v tomto prípade, pretože ako 272 damage 1000 máme, ale tá Patria mohla byť už teraz kraken a hlavne by sme tam mali minimálne o 5 litrov viacej aj s tým krakenom, už v tejto chvíli. Takže celkom akože smola. Rusy tu teraz hľadá tú lietadlovku, čo má na VTF-ko, že chce ju doklepnúť. Hovorím, strela je pomontálne, tá lietadlovka lieta niekde z prdele, niekde za A4, A5. Hovorím, tento absolútne není, ten proste išiel okolo toho ostrova a fičal rovno. S tou lietadlovkou. Takže toho len tak ľahko nenájde, že bude na konci mapy. Na Montana samozrejme prepla Hečanda, pretože však ako čelne tej sacene, pokiaľ nebudeme riť na nadstavby, tak neurobí až tak veľa. Takže je to celkom vtipné. No, Rusy s nabitým F-kom. Do toho Montanka. Delá zamerané. F-ko. A tých 19 000 to proste by malo ísť akože bez problémov. Pokiaľ sa dobre spomínam, myslím, že ten shot by mal byť v pohode. A, tak nebol. 3 zase bez prestrelenia. Tak v tom prípade... Pardon za môj neuveriteľný omyl, ale pamätal som si, že niečo mu vyžrali a myslel som si, že to bola zrovna tá Patria, lebo som si pamätal, že vlastne on už od tejto nejakom momentu už krakena mal a teraz si hovorím, že či to bol ten shot, ale teraz sme našli lietadlovku. Montana už sa dotočí správne? Jo, Montana sa dotočila správne. To znamená, konečne kraken, Yamamoto aktívny, to znamená, reload ide dole, HPčka sa dohealovávajú, 2 minúty healu. Takže to piček. Problém je teraz v tom, že ja to budem musieť trošku zrýchliť, pretože ako tu sme sa reálne posúvali k tej lietadlovke, ktorá bola na kraji mapy, pozri sa, ani s lietadlom nedostrel. A teraz proste strieľal a to tu mal niekoľko rán, to je proste úplne mimo to letelo. Akože, tam sme sa aj pozerali, ako to lieta, ja som to mal zozumované na streame. Pokiaľ to aj takto dopadávalo, vidíš to proste furt pomimo, pretože proste lietadlovka sa šúchala doslova po kraji. Takže zasa, bum, za 6000 len. Tu už je aktívne F-ko, tu si povedal, že počkaj, teraz ho tam odpálim.
že nebude vlastne s ním problém. No a odpal ho ten Haaland, ktorý bol celú hru AFK, tak ten mu práve akože zabil tú lietadlovku enemácku. Jako, to je celkom milé. 295 a 5 kg máme doma. Tuto sa budú presúvať, chalani, Milo došiel z ľavej strany do toho bečka, Rusy z pravej, tým, že to akože obkolesili. Patria s nimi hrala celý čas, aj to ze 44 v podstate dožili do konca bitky. Toto akože otočiť do stavu, kde v podstate z doslova mŕtvého týmu pri AFK DDčku a enemáckych troch kepoch to otočíte do stavu, kde ste 5-1, máte dva kepy, dokonca minúta niečo, tak ako tam není problém. Tuto bol Yuyang, tu už to bolo vidno, že proste došiel Yuyang a proste poslal torpída. Torpída išli dvoma smermi, Milo nechytil ani jedno, Ruslan bohužiaľ sa nemal ako vyhnúť. A ten Yuyang je presne tu, je Yuyang. A Rusi mu tam poslali jednu takzvané vzduchom chladenú. No a keďže tá Satsuma to trafila, tak jednoznačne kilíček číslo 6. No a ja to musím, pardon, mi sa to prehodilo na druhý monitor. Takže ja to budem musieť robiť takto, aby ste vedeli to, čo ste mali vidieť. To znamená, Rusi výsledok bol nakoniec takýto. 302 tisíc, 6 kilov so Satsumou, pokiaľ sa nemýlim, 3,5 tisíca base expo, jo. Takže to je Brutus, ten Haaland, čo bola AFK, vidíte, jak dopadol. Ja som skončil tretí od spodu, aspoň tam mám tisícku, a nie je to úplne na hambu sveta, ale však torpedo vybavené. Enemácka dala na Sekiriu, niečo hrali, bohužiaľ nestačilo to. Každopádne 3,5 tisíca base expo so Satsumou, 309, 6 kilov, 228 tisíc v čistom len, bohužiaľ. Pretože je to super loď, to znamená údržba je drahšia. A čo viac k tomu dodať? Toto je na zopakovanie v podstate pre YouTube, kto to nevidel. Kto ste to videli, tak toto ste videli naživo na Twitche s komentárom naživo, takže ste to mohli užívať v tej chvíli. No, každopádne Ruslanová Satsuma takto v podaní na dnes, takže díky moc za pozeranie. Keď to chcete vidieť niekedy live, tak treba dojsť na Twitch. Inak tie najlepšie záznamy samozrejme na YouTube. A budú na svoje potom aj nejaké ešte vaše ďalšie komentované replay videjka v ďalších dňoch. Takže máte sa na čo tešiť. Takže díky moc a zatiaľ papa.